Priatelia, vítajte v Múzeu sestier Rojových. Dnes by som vám rád porozprával o knižke od Kristíny Rojovej, ktorá sa volá Navrátený raj. Táto knižka, ktorú držím v ruke, je ruské vydanie z 90. rokov a na obrázku je starý muž, ktorého nazývajú deduško Martišek, ktorý si zaumieni, že sa ujme dvoch chudobných sirôt a o tieto deti sa aj stará. Je známy svojim láskavým srdcom vo svojej dedine, no a v polke knižky ochorie na ťažký zápal plúc. Deti by prišli o svojho opatrovateľa nebyť tetičky Kostelných. Tetička Kostelných je taká bočná postava, ako Kristína Rojová občas zvykne do týchto bočných postav vložiť niečo zo života. A práve táto tetička Kostelných sa podobá ako keby na niektorú zo starších diakoniek, ktoré slúžili na Starej Turej. Má zlaté ruky a zlaté srdce a deduška Martišek vyopatruje a on sa potom uzdraví. Ani lekár mu nedával veľmi šancu a ona ho predsa vylieči. Podobá sa nám na Alvinu Hesse, ktorá bola známa svojim lekárskym umením, napriek tomu, že nebola lekárka, ale bola vedúca sestra na Starej Turej. Alebo sa podobá na Máriu Kíškovú, ktorá ošetrovala a opatrovala všetky ženy rodu Roj v ich starobe. Takže rád by som vás inšpiroval ku čítaniu knižky Navrátený raj. Nebojte sa, existuje aj v slovenčine a je dostupná. Tak začítajte sa a ponorte sa do hlbín diela Kristíny Rojovej. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.